Ahoj moja, počúvaj ma, dali ti mi strongboje voľno, nie? Tak s tebe hovorím, že zajdem do toho Camdentownu, to také známe štoť, pozeraj. Tu je Dranci, Darkangeli, počúvaj, všetko to tu je. No počúvaj, tu takí ľudia tí chodia, všetké počmárané, popiercingované, ponaušnicované. Ja sa cítim, jak švedám, že taký kôl v pote. Tak s tebe hovorím, idem ja sebe dať tetovanie. Som si povedala, že co si dám vytetovať. Tak dám si Joseph, ale znáš, to meno mi príde také neosobné, a potom si hovorím, že však dám si Tarhoniu. To je Tarhonia je Jozefové obľúbené jedlo, tak dám si Tarhoniu po čínsky vytetovať. Ha? Parádne? Také osobnejšie, znáš, že my vieme, my dvaja budeme vedieť. Takže počúvaj mi, drž palce, bo ma to dopichajú, dokreslia mi košku, uvidíme, jak to dopadne. Čau, Viktor, čau. No neznali napísať Tarhonia po čínsky? Tak kúkaj, co mi zrobili, asi mi aj nerv chytili, jak mi prepichovali.